Počúvate podcast projektu Príbehy výnimočných Novozámčanov, ktorí dlhodobo presviedčujú Slovensko, Európu a celý svet o svojom výnimočnom talente, vytrvalosti a spoločenskej zodpovednosti. Projekt vznikol v roku 2018 a v rámci neho sa už uskutočnili živé diskusie s ombudsmankou Máriou Patakijovou, prezidentom Globsecu Robertom Vašom, globálnym koordinátorom v Červenom kríži Marcelom Štefánikom, spisovateľom Balom a hádzanárom Martinom Stráňovským. Moje meno je Milan Grieč, som autorom projektu a pozývam vás vypočuť si a nechať sa inšpirovať príbehmi ďalších výnimočných novozámockých osobností. V podcaste vítam Tamáša Čandu, mladého Novozámčana, ktorý je spoločensky angažovaný v rozvoji a budovaní maďarskej identity na Slovensku. Ahoj Tamáš. Ahoj, ďakujem za pozvanie. Akým vývojom v tom tvojom poznaní historických súvislostí Maďarov žijúcich na Slovensku si prešiel? Nové Zámky dodnes sú nejaké miešané mesto. Žije tam značne veľká, alebo aspoň nejaká živá maďarská komunita. Dnes je to o mnoho menšie ako napríklad, ja mám teraz 23 rokov a 10 rokov dozadu bolo nás o mnoho viac. A to strašne vidno napríklad na vernisážach, na kultúrnych podujatiach, na rôznych slávnostných udalostiach, čo sú väčšinou pre tú maďarskú komunitu pomerne dôležité, ako napríklad 15. marec. Mení sa to demograficky hlavne, ale podľa mňa, že Nové Zámky nestrácajú dodnes tú dvojjazyčnú miešanú povahu, čo mali kedysi. Bolo to naozaj tak aj u teba, že vplyvom možno starších ľudí, ktorí nevnímali tú znášanlivosť tak, ako vnímaš teraz ty, bol si náchylný veriť tomu, čo ti hovorili? Ja som sa napríklad v zámkoch alebo v mojom živote vyslovene direktne s nenávisťou nestretol nikdy. Mal som to šťastie alebo nešťastie. Ja to vnímam ako šťastie, že mohol som existovať v tej novozámockej maďarskej bublinke veľmi dlho. To treba chápať tak, že absolvoval som materskú školu po maďarsky, základnú školu po maďarsky, potom ešte aj gymnázium po maďarsky. Vždy som mal to šťastie, že som mohol ísť na rôzne aktivity, kde som sa stretával s tým väčšinovým obyvateľstvom. Čo sa týka starších ľudí alebo nejakých mentorov, učiteľov napríklad, nevnímam tak, že by tam bol nejaký nátlak na to, aby daný žiak bol nejaký. Ale to, čo zatiaľ ja vnímam, že my Maďari na Slovensku sme samozrejme veľmi hrdí na to, že existujeme, bojíme sa budúcnosti, že čo s nami bude, lebo vnímame, a to je bežný problém Európy, že pôrodnosť a mladí ľudia je nás menej a menej. Jazykovo sa o mnoho viac oplatí napríklad chodiť na rôzne slovenské školy, strednú, základnú, lebo potom budeš mať väčšiu, lepšiu šancu sa nejak uplatniť tu na pracovnom trhu, aj keď ten pracovný trh nie je nejaký veľký, a potom tam funguje ešte aj odliv mozgov. To je všetko téma, na čo reaguje tá komunita, ale organicky to funguje veľmi dobre. Vedení nie sme k ničomu, ale tým pádom, že existuje nejaký, nechcem povedať, že kultúrny štandard, ale minimálne kultúrny základ alebo kultúrne vplyvy, čo vnímaš, že samozrejme môj materinský jazyk je maďarský, tak ja si nepozriem napríklad Disneyovky v detstve po slovensky, ale budem si ich kúkať po maďarsky. Toto funguje takisto napríklad s hudbou. Presne tu, už aj s televíziou, s rozprávkami, hrami sa začínajú tie decká líšiť už v tej materskej škole a potom veľmi, veľmi ťažko sa vieme dorozumieť, lebo dodnes mi robí problémy napríklad baviť sa o detstve práve kvôli tomuto, že keď chcem spomenúť nejakú slavnú rozprávku, čo určite, že napríklad aj ty si videl, ale nevedel by som, čo to má za názov po slovensky. Ďalšou otázkou je, veľmi hlúpo naformulované by to bolo, tak tá otázka, že teda niekedy si uvedomil, že si Maďar, ale možno to, čo sa deje tebe, alebo v akom stave si teraz ty, v zmysle tej spoločenskej angažovanosti v tejto oblasti, tak kedy si uvedomil, že to má byť naozaj že aktívna súčasť tej tvojej identity, zaujímať sa o to viac a nejako k tomu prispievať. Ešte dodám k tej jazykovej časti, lebo to je tiež príbeh môj, že som sídliskové decko, potom sme sa neskôr sťahovali už do rodinného domu, ale vnímal som ako malé decko, že je to strašne ťažké sa dorozumieť s ďalšími deckami na sídlisku, lebo však predsa nerozprávame ten istý jazyk. Potom akože vždy tie nepríjemné momenty, že ja existujem v nejakej maďarskej jazykovej bubline, hej, rodina, všetci po maďarsky rozprávame, a potom keď zrazu pôjdeš do obchodu a nejaká random teta sa s tebou chce porozprávať, tak nevieš na to, čo povedať. A je to strašne nepríjemné potom šepkať maminte, že čo povedala. A potom vieš ledva také, že áno, nie, ďakujem.
A potom sa samozrejme zmení, lebo však jazyk sa lepí na ľudí, ale kvôli takýmto traumám a takýmto zlým spomienkam potom akože reálne môže vzniknúť aj nejaký odpor. A pamätám si na to, že pre mňa tá slovenčina bola... Učiť sa po slovensky bolo vždy zdĺhavý proces. Ja som sa na nejakú komunikačnú úroveň, kde by som sa už nemusel báť, som sa dostal niekedy počas rokov na gymnáziu. A teraz 15 minút budem premýšľať, že či to je reálne na gymnáziu alebo niečo iné. Že proste presne takéto veci človek konstantne zažije nejaké opravovanie, aj keď reálne nepotrebuješ koncovku slova na to, aby sme sa porozumeli. A ja chápem, že jazyk treba chrániť, aby sa nedevalvoval kvalitovo, ale vie to potom zanechávať nejaké strašne nepríjemné stopy, ktoré si človek zoberie so sebou aj na vysokú školu a ešte aj do dospeláckého života. A potom sa ľudia nechcú rozprávať s nikým. To, že kedy som si uvedomil, že som Maďar, to je strašne zaujímavá otázka, ale je to taká prirodzená vec, ako to, že sú moje oči napríklad hnedé. A teraz to nechcem porovnávať napríklad s nejakou sexuálnou identitou, ale že je to reálne nejaké gro človeka, ktoré si nevyberá, že to tam je. A to teraz nehovorím, že človek už v momente narodenia by bol nejak predestinovaný na nejakú národnosť, ale to, v čom žiješ, ťa k tomu vedie, že proste jazykovo asi jazyk je hlavný determinant. Preto sa často napríklad spomína aj pri sčítavaní obyvateľov, že či by sa mali sčítať národnosti podľa jazyka alebo podľa toho, čo si myslíme o sebe, lebo to potom produkuje veľmi iné výsledky a jazykovo. Ale možno keď tú otázku preformujeme na to, že kedy si človek začne všímať, že nie je väčšinový a to môže byť niečo úplne iné v Nových Zámkoch, lebo keď si Maďar, môžeš mať úplne taký celkom šťastný týždeň, že celý týždeň prežiješ iba z maďarčinou a niekedy môžeš mať obrovskú smolu, že nikto v obchodoch na teba nepozdraví Jonapot, ale bude z toho dobrý deň a potom sa budeš trápiť s tým, že 4 rožky, potom že 2 alebo 2 eurá. Ale škôlkou, pre mňa to bola škôlka hlavne kvôli tomu, že ja som chodil nie do tej škôlky, čo je na ulici Peblahu v Zámkoch, kde je veľa tých maďarských tried, ale ja som chodil na škôlku na Cyrilometodskú, kde sme boli jedna miešaná skupina maďarských hovoriacich a potom ešte 3 ďalšie slovenských hovoriacich. A bol to super, napriek tomu, že človek by si myslel, že tam určite, že sme boli strašne hnusní na seba. Nepamätám si, že by tam boli problémy, ale určite sme sa bili, ale to bolo také chlapské, bežné. A tým pádom potom prichádzaš do toho, tak to je presne ako si spomenul, že človek sa naučí a lopta je lopta a dá sa v tom existovať. Potom príde základná škola a reálne to, že aha, toto nebude také jednoduché, som si uvedomil, keď už som sa dostal na vysokú školu. Keď zrazu školu som mal po slovensky, všetko po slovensky, aj rozmýšľať musím po slovensky a bolo to strašne ťažké napriek tomu, že ja som už ako štvrták na Gimply rokoval. Vtedy ešte parlament mestský neexistoval úplne, ale to, čo bolo predtým, tam sme už fungovali, pracovali a mal som aktívny kontakt každý deň s tým jazykom. Na vysokej škole som si uvedomil, že aha, že viac mi to trvá toto pochopiť, viac mi to trvá toto povedať, takéto veci. Ja som mal spolužiačku na vysokej škole, ktorá si prešla všetkými stupňami až do tej vysokej školy naozaj len zžitia sa s tým maďarským jazykom a ona pochádza zo Šturova. Vedela a vie dobre po slovensku. Ale ja som si hovoril, že by bolo možno pre ňu jednoduchšie sa tomu nevystavovať. Ona si možno vybrala, alebo ako aj ďalší, ako predpokladám teda aj ty, tú ťažšiu cestu. Nikdy si nemal vplyvom teda rodiny, alebo akože aj, že by si to sám sebe riešil, že zvoliť si tú jednoduchšiu cestu. Práce, štúdia len v tom maďarskom jazyku a že by si napríklad aj o tej vysokej škole uvažoval, že by si študoval len teda v maďarčine. Ale možno nie teda na Slovensku. Neviem, aké sú teda možnosti študovania aj v maďarčine. Asi sa to rokmi menilo, ale že by si možno pokojne šiel aj do Maďarska na nejakú vysokú školu. Akože bola tam možnosť, ale ja som vždy mal veľmi veľkú podporu od rodiny v tej slovenčine. Dokonca ja som to kedysi nevnímal ako podporu, ale jezle mi to nesmierne na nervy. Ako panelákové decko, nejaké 6-7 ročné som dostával doučovanie od susedky, ktorá bola vtedy tuším na Gimply zo slovenčiny a potom som si musel lepiť rôzne produkty z časopisov na danú stranu, že toto sú akurát na detine, ale detinili. Ale pomohlo to veľa. Toto ešte dodám, že hovorím, že som z maďarskej rodiny, ale predsa všetci rozprávali po slovensky, lebo mamina robila vtedy ešte úradníčku, otec robil v multikorporáte, informatika, že tá slovenčina
slovenčina tam existovala a v tej dobe, že aj oni mali nejaký veľmi aktívny kontakt s tou slovenčinou u nás doma, ten jazyk bol pomerne miešaný, aspoň, že do maďarskej vety minimálne jedno slovo po slovensky padlo. Potom tam bol ešte môj starý otec zo Šale, ktorý robil kedysi primára v Galante, tiež mladý chlapík kedysi z Vlčan, ani ceknúť vraj nevedel po slovensky, dostal sa na medicínu do Bratislavy a nejak si s tou ťažkou cestou prešiel životom a preto, aby mne bolo potom lepšie, on sa rozhodol, že on sa so mnou nebude rozprávať iba a výlučne po slovensky. Žiadne maďarské slovo s ním nepadlo, zabralo to, nebolo to príjemné. Čiže jemu ďakuješ možno za ten stav? Asi hej, ale v tej dobe určite som to nevnímal pozitívne a dokonca dodnes si myslím, že určite sú aj lepšie metódy, ako podporiť mladých Maďarov v tom jazyku, ale fungovať to fungovalo a takto. A potom, keď som začal uvažovať už na Gimply nad tým, že či chcem študovať tu alebo v Maďarsku, ťahalo to ma strašne do Budapešti. Hlavne kvôli spolužiakom, lebo nechcel som stratiť tú komunitu, čo som mal kedysi na strednej škole, ale potom som si uvedomil, že jedna vec je mať kamarátov zo strednej školy so sebou na výške a druhá vec je, že nájsť si miesto, kde sa človek vie cítiť dobre. A vtedy som pochopil, že ja Budapešť ako mesto nemám rád. A dodnes to platí. Je to strašne veľké, pre mňa aj nepochopiteľné, že je to živé mesto, ale nesmierne cudzie pre mňa. A dostávam sa tam, že aký je život, keď si Maďar zo Slovenska v Maďarsku, lebo tam úplne nepadneš do toho, aby si bol väčšinový, lebo tam si úplne rovnako v menšine ako tu doma. Dokonca taká slávna storka slovensko-maďarská je, že my v komunite ich voláme, že jafáš. Kvôli tomu, že na Slovensku kedysi napríklad slávna štúrovská kročma niekedy si za socíka prišli Maďari z Maďarska na návštevu a pýtali si v kročme nápoj s názvom Jaffa. Nikto nevedel, čo to je, lebo tu u nás sa to nazývalo, že to iné, že pomarančový sirup, hej. To bolo, že šárgomána, že žltá malina sa z nejakého dôvodu volá a odtedy sú jafáši. A majú úplne iný pohľad na život, na svet, inak rozprávajú, strašne spievajú, to sa hovorí, čo nám môže veľmi rýchlo liesť na nervy a nepadneš tam. Slová sú iné. Inak v maďarčine neexistuje vyslovene, že skloňovanie, ale používaš iné predpony. Používaš niektoré slovenské slova, alebo hranolky a tepláky sú hranolky a tepláky aj v Nových Zámkoch, aj v Komárne, aj v Dunajskej Strede, všade, lebo to je také univerzálne. Hranolky, tepláky, horčica. Existujú na to akože väčšinové maďarské slová, staré, pekné, ktoré by tam mali byť spisovné, ale jazykovo sa už líšime, identitou sa veľmi líšime a toto mi tiež trvalo niekoľko rokov. Že toto som ešte vtedy na strednej škole neúplne chápal, ale cítil som, že nebude to ono. V Bratislave existujem teraz úplne super, mám to tu veľmi rád, našiel som si komunitu, čo máme teraz maďarské kolegium v Bratislave, čo je akože neuveriteľne dobrá komunita mladých Maďarov, ktorí chcú študovať na Slovensku, dokonca chceme tu zostať, to je tiež úplne super vlastnosť, čím sa ja viem stotožňovať zatiaľ. A pochopil som toto ešte viac, keď som sa dostal ako druhák z vysokej školy na veľkú vedeckú konferenciu do Maďarska. Tam totiž má obrovskú históriu tá samostatná odborná činnosť, takže študentsko-vedecko-odborná činnosť alebo konferencia. Má to niekoľko kol a keď každé 2 roky sa konajú veľké celoštátne koláče, akože fakt, že veľká súťaž, dokonca aj veľká slávnosť a sú rozdelení do niekoľkých kategórií. Tým, že ja sa venujem žurnalistike a to nejak zapadá do tej sociálnej vedy, tak išiel som si pozrieť, že ako vyzerá tá súťaž v Debrecíne. A išiel som s nejakým programom vďaka jednej nadácie a s tým programom išli aj mladí ľudia z Rumúnska, ale Maďari, aj zo Srbska, ale Maďari. A boli tam samozrejme akože kopa ľudí z Maďarska. Tak dobre som si sadol s tými z Rumúnska a tak dobre sme si sadli s tými zo Srbska, ale s tými Maďarmi nejde to. Alebo nie, že nejde to, ale je to veľmi ťažké. Je to veľmi ťažké sa napojiť na toto. A toto potom nasleduje aj tá odborná debata, že s čím toto vysvetlím. Dodnes sa nevieme dohodnúť, že či tá kultúra Maďarov na Slovensku, ale k tomuto treba brať kľudne aj Rumúnsko, aj Srbsko, že proste všetkých tzv. Zahraničných Maďarov alebo nemaďarských Maďarov, to už si nejak vyskladajme z rôznych slov, že či majú samostatnú kultúru alebo či existuje nejaká jednotná univerzálna maďarská kultúra. Ja som zastanca toho, že my sme iní.
A toto si perfektne napríklad vysvetlil slávny košický spisovateľ Máraj Šándor, alebo Šándor Máraj, v jednom diele, čo sa volá, že Hallgatni akartam, neviem, či sa to preložilo do slovenčiny, alebo nie, pravdepodobne nie, ale mal by preklad, že chcel som mlčať. A je tam jeden moment, keď sa spisovateľ z Budapešti vráti do Košíc. To je v tej ére, keď už Horthy zobral to južné územie Československa alebo Slovenska. A tých pár rokov, čo Maďari v Československu ešte za prvú republiku zažili tu, tá rýchla demokratizácia a transformácia spoločnosti sa stretáva ešte stále so stavovským systémom v Maďarsku. A teda slávna storka je, že príde maďarský z Maďarska vojak do hotelu v Košiciach a Londýner sa mu zdraví bežne, dobrý deň prajem, a nesmierne ho zbije ten vojak. Lebo vtedy v tej dobe tá spoločnosť v Maďarsku ešte bola stále taká, že dobrý deň prajem pán výsostný, alebo niečo podobné sa tam malo povedať. Teda tým pádom sa tie kultúry nejak rozídu do niekoľkých smerov a my začíname byť iní. A dokonca začíname byť iní aj kvôli tomu, že ja hovorím, že áno, konzumujeme tie rozprávky po maďarsky, ale predsa nie vždy, že nájdú si k nám cestu aj tie slovenské a československé veci. Tri oriešky pre popolušku neznášam, ale musel som to pozerať, lebo moja mamina to milovala a furt sme to pozerali, keď bola v telke tá rozprávka. Ale potom Krtko. Presne tak mám rád Krtka ako aj Miazgovcov alebo maďarské ľudové rozprávky, že kreslené filmy. Miazgovcov si aj ja pamätám. Lebo Miazgovci sa predabovali aj do slovenčiny. A to by už nebolo ono. Ale počul som určite slovenskú verziu. Ako som pravil, že ja som strašne veľa. A ani si nepamätám, ktoré rozprávky, ale naozaj my sme mali, už sa nepamätám názvy tých televízií, ale naozaj, ja neviem, že či to bolo tým južným Slovenskom, že my sme mali v tej ponuke tých kanálov, ja neviem, možno tretinu maďarských a bolo to úplne prirodzené. Nerozumel som nič, ale možno to dieťa tomu a považoval som to za taký akože zvláštny kolorit proste tej našej domácnosti, že pozerám niečo, čo mu nerozumiem, ja vnímam len tú emóciu, ale naozaj nestalo sa so mnou nič v tom zmysle, že by som sa niečo naučil. Ale ešte ak ti môžem do toho skočiť, lebo mňa zaujíma, keď teda vieš, že koľko iných tvojich spolužiakov alebo kamarátov z tých Nových Zámkov si zvolilo tú istú cestu ako ty. V tom zmysle, že nevyberú si tú cestu obklopovania sa len tým maďarským jazykom, ale že budú sa snažiť prispôsobiť slovenčine. Málo. Je krátka odpoveď. A potom dlhšia odpoveď. Viem, že ešte zo základnej školy viem, že nie všetci sme išli na Gimpel a potom nie všetci sme išli na výšku a viem, že z tých ľudí mnohí ostali v regióne, čo som rád, že ešte stále vidím tváre, ktoré poznám v zámkoch. A potom, čo sa týka gymnázia, je to približne na 60 až 40%, že väčšina stále ide do Maďarska. Lebo je to tá ľahšia cesta až na toľko, že jazykovo si fajn. A ja som to veľmi vnímal, že ja som si zvolil extra ťažkú cestu, nie kvôli tomu, že by som študoval nejaký nesmierne ťažký odbor, lebo žurnalistika je hlavne o tom, aby si bol zvedavý na svet a aby si sa pýtal. To sa dá, ale jazykovo, že my by sme mali byť strašne dobre jazykovo na tom. Vycíbrené jazykové schopnosti, ktoré som ja ako prvák na výške nemal vôbec. A bol som z toho nesmierne zdesený, že ja som bol jednotkár na strednej škole, samé jednotky bol som na to zvyknutý, šikovné decko a na vysokej škole sa s tým stretnem, že OK, iný jazyk a zrazu nie som jednotkár, nie som Ačkár ani náhodou. Prvý semester ja som, že Cčko, Dčko, Ečko. A potom na to prešlo veľmi rýchlo, lebo... A bolo to len tým jazykom? Jazykom, áno. A neviem, či poznáš to memečko, čo sú, že psík Shiba Inu, taký veľmi, veľmi nabífovaný, veľký svalnatý a potom jeden taký strašne plachý, že sa bojí sveta. A presne takto funguje tá moja jazyková identita, že ja som po maďarsky taký obrovský veľký chlap, ktorý je silný a vie hoci čo vyargumentovať a potom po slovensky je to o mnoho horšie. A z nejakého dôvodu sme na tom po anglicky o mnoho lepšie. Že veľakrát som sa s tým stretol, že ľudia v mojom okolí si vyberajú angličtinu ako nejaký medzijazyk, lebo vtedy sme na tom vyrovnanie. A vždy to je takto, že tá dynamika moci v tej komunikácii medzi ľuďmi, keď som ja Maďar a ty Slovák a rozprávame sa po slovensky, tak obaja sa dorozumieme, ale ty máš tú moc. Potom keby sme sa bavili po maďarsky, tak by to bolo pravdepodobne na nič, lebo asi každé 16. slovo by si možno rozumel. Vtedy mám ja moc. A keď je to angličtina, a toto som počul od ľudí, vtedy sa to vyrovná. Lebo akože na Slovensku vieme
hovoríme po anglicky, ale nikto nevie tak perfektne, aby to bolo nejaké nevyrovnané. A toto je pekná myšlienka, ale potom do toho príde, že ja napríklad strašne nerád hovorím v nejakých medzijazykoch a vždy mi to príde čudné, keď napríklad aj odídem do nejakej inej krajiny a poznám jazyk, s ktorým sa tam hovorí a náhodou ma niekto osloví po anglicky. A ja, že prečo? Čiže takto, ale reálne, my sme boli pomerne malá trieda, teda na strednej škole a ten môj najúžší kruh si vybral Maďarsko, že to bolo nejakých 10 ľudí a zvyšných 10 sme na Slovensku, ale rozhodení, že iba pár ľudí je v Bratislave, hlavne tí, ktorí išli na medicínu, to by mali byť traja a potom niektorí si vybrali Nitru a Komárno, tým, že v Komárne sa samozrejme študuje tiež 100% po maďarsky, takže tam majú túto výhodu, že jazykovo sa vedia dobre dorozumieť a potom v Nitre tiež niektoré študijné odbory sú po maďarsky. A toto reálne existuje a vidíme tiež, na čo reaguje aj napríklad toto naše maďarské kolegium, že tá maďarská komunita na Slovensku kedysi mala svojich veľkých vedcov, politológov, psychológov, ale aj prírodných vedcov. A veľmi ťažké je sa dostať ako mladý Maďar na takéto vysoké školy a preto toto zase ja vnímam, že strašne veľa ľudí si zvolí namiesto nejakej vedy, napríklad, že neidem študovať biológiu do Bratislavy a robiť v labákoch a reálne sa venovať nejakému výskumu. Zvolím si učiteľstvo biológie a matematiky, lebo tieto veci môžem študovať po maďarsky v Komárne alebo v Nitre. A strašne veľa možností a príležitostí kvôli tomuto stratíme. Že veľa príležitostí stratíme, napríklad, že kvôli tomuto máme o mnoho menej ľudovitov odorov. Ja by som chcel povedať, že teraz, keď ako si o tom hovoril, tak som si to uvedomil a musím priznať takú moju veľkú chybu, že v rámci tohto projektu, tak ako som sa snažil teda nachádzať ľudí s nejakými výnimočnými príbehmi, tak neviem, v akom čase to bolo, možno 2 roky alebo ešte skôr, mi napísal, ako nepovažujem to za niečo trápne alebo bizarné, ale z času na čas, keď som teda viac aktívnejšie propagoval tie príspevky na Facebooku alebo na sociálnych sieťach, tak mi tak randomne písali ľudia, ktorí, a chcem hovoriť o takých správach, ktoré mi odporúčali niekoho. A nebudem menovať, ani by som nemohol, lebo si už nepamätám to meno, ale bol to asi otec nejakého veľmi známeho, alebo teda relatívne známeho maďarského herca, ktorý neviem, že či bol priamo Novozamčan, lebo to je dôležité povedať, že teda ten môj koncept spočíva v tom, že koncept tohto projektu je, alebo hostia sú teda Novozamčania, pri všetkej úcte k ľuďom, ktorí teda pochádzajú z okolia, ale to detstvo, práve to rozprávanie s nimi bolo aj o ich detstve a dospievaní v Nových Zámkoch, tak viem minimálne z tej správy, že študoval teda na Maďarskom gymnáziu v Nových Zámkoch. Teraz, keď o tom tak hovoríš, tak ja som si uvedomil, že to bola veľká chyba, že čas mojej pozornosti som nevenoval teda, že som sa venoval len zdrojom, ktoré by ma naviedli, nechcem to tak povedať, ale k Slovákom. Chápeš, čo chcem povedať? Že ako keby táto časť tých ľudí, ktorí sa nič nepresadili, ale akože nie sú na Slovensku známi, ale možno aj v iných krajinách. A koniec koncov ja som sa dostal aj k ľuďom, ktorí samozrejme, že nie sú že na Slovensku známi, ale v iných krajinách, že sa odsťahovali ďaleko do zahraničia, do Ameriky a podobne. Práve tým kontextom, v podstate tých Maďarov žijúcich aj v Nových Zámkoch, alebo tých slovenských Maďarov, tak som vôbec tomu nevenoval pozornosť. Teraz som prezrel trocha, že to bola asi moja veľká chyba, ale stále to tak latentne považujem za dilematické. A to je na tomto fascinujúce, že môj mozog mi hovorí niečo, čo neviem identifikovať a hovorí mi, že to nie je tak jednoznačné. Chápeš, čo chcem povedať? Je to hlúpe povedať, alebo je to to, čo ma to stigmatizuje, tú moju mysel, ale ako by som tých ľudí nepovažoval za vhodných. Alebo za menej vhodných, ale je to hlúposť. Napriek tomu, že sa neidentifikujú možno ani s tými Novými Zámkami, alebo teraz so Slovenskom ako takým, ale uplatnili sa v Maďarsku, tak stále tým, čím som si prešiel dospievaní, hoci som dozrel a dúfam, že som znášanlivejší, tak stále to podvedomie mi hovorí, že mám tam nejakú štrbinku jednoducho, za čo sa aj hanbím, že tam stále je. Rozprávali sme sa už skorej o jednej takom zaujímavom fakte, hoci ako sme sa o tom bavili v minulosti, tak to možno až také významné nie je, ale tak pre taký storytelling je to fajn. Je fakt, že tvojim detkom bol, ak sa nemýlim, tak prvý z výnimkou teda primátora, ktorý viedol Nové Zámky po nežnej revolúcii alebo po tých novembrových udalostiach do konania prvých slobodných volieb, tak môžem to tak povedať, že prvým primátorom, tým demokratickým, bol tvoj detko. Možno jedna či dve ďalšie otázky tiež možno neprispievajú do toho kontextu, ale naprvu som to vnímal tak, že tie 90. roky, hoci
ty si o troška mladší ako ja v tých 90. rokoch som dospieval, narodil som sa v 92. a do tých 2000 rokov som vnímal máličko, takže možno nie ty priamo, ale máš ty nejaké sprostredkované informácie napríklad od tvojho detka alebo kohokoľvek z svojej rodiny, čo vyplývalo z toho, čo robil tvoj detko, že ako to bolo v tom meste, že či to bolo naozaj tak, ako to bolo možno na celom Slovensku, ako tá neznášanlivosť bola relatívne priama a intenzívna. Takže či máš nejaké takéto sprostredkované informácie o tom? Nie. Veľa sme sa bavili s detkom ešte, keď žil. A boli to väčšinou o veciach mestských, ale nejak tú národnostnú tému sme nikdy nechytili. To viem, že on bol ekonóm a pracoval na okresnom úrade, alebo obvodnom vtedy ešte danú dobu. A tým pádom pravdepodobne existoval veľmi v tej slovenčine. A o tomto mi raz hovoril, že keď sa stal primátorom, že to bolo veľmi dôležité, tá dvojjazyčnosť. Že sa prihovoriť ľuďom v oboch jazykoch. A toto ja vnímam ako kritiku mojej komunity, že v miešaných oblastiach, ako sú Nové Zámky, kde je to nevyrovnané, že nás je menej, my máme tendenciu tvoriť bublinky, kde nerád rozprávame po slovensky. A teraz nehovorím, že každá slávnosť Čemadoku má odoznieť aj po slovensky, aj po maďarsky, ale aspoň aktívne sa rozmýšľať nad tým, že áno, že môžu existovať napríklad priaznivci alebo nejakí potomkovia Maďarov. Toto tiež vnímam veľmi, že máme takých spolužiakov teraz na strednej škole, že ešte babička vie po maďarsky, ale ja sa už neviem dohovoriť. Že starý detko bol takto a on bol strašne pyšný na svoju prácu. On danú dobu ešte riešil niečo v Kanade s tým urbanistickým inštitútom, ako robiť mestá, a potom, keď už bol na dôchodku, to už ešte niekoľko rokov potom, že bol primátorom, ešte pracoval ako konzultant presne v tej urbanizácii a verejnú správu. A potom už na dôchodku mal na starosti okolité dediny na konzultácie, na kataster a takéto veci. A to boli vždy okolité južné dediny, že s tými spolupracoval. A neviem, akože nikdy som u ňoho, toto je teraz starý otec, ktorý so mnou rozprával po slovensky, je z matkinej strany v Šali. Starý otec primátor, bol jazykovo strašne po maďarsky založený, aj keď vedel po slovensky samozrejme, lebo sa naučil a musel a existoval v tom jazyku. Ale pamätám si napríklad, že vedel krásne zarecitovať ešte básne maďarské z detstva. Toto je strašne ťažká otázka ináč, lebo nedávno sa ma spýtal pán Štrba, čo teraz píše tie novodobé dejiny, že 90. roky Nových Zámkov, že či sa na niečo viem spomenúť, neviem. Iba takéto malé momentiky z detstva. Teda, že jazykovo vedel pekne recitovať, mal rád hudbu, má rád maďarskú hudbu, má rád aj klasickú hudbu, operety, všetko, čo je takže on bol akože obyčajný chlapík z Novej Viesky ešte. Bol strašne pyšný na to, že mal 3 rady hrozna tam na Novej Vieske a robili sme si vlastné víno. A býval v štvorbytovke so Slovákmi aj s Maďarmi. A boli tam tie susedské vzťahy vždy dobré. A hlavne bol pyšný na svoje vnúčatá. A teraz nechcem sa ja chváliť, ale bolo nás strašne veľa. On potom ešte za druhé manželstvo získal ešte 4 navyše, okrem tých nás, čo sme boli ja a môj brat a potom ešte bratranci. On ešte žil, keď som si vyberal vysokú školu. A viem, že strašne povedal, že tú ekonómiu by som mohol, lebo tá ekonómia je dobrá a dôležitá a to je, čo určuje, ako svet funguje. Ale nepamätám si, že by mal nejaký názor na to napríklad, či si vyberám Budapešť alebo Bratislavu. On študoval, tuším, v Nitre. No a teraz by som sa rád dostal vôbec, už som to načutol alebo pri tom predstavení, že viem o tebe aj iní ľudia, že si teraz spoločensky angažovanejší. A znova túto časť tej tvojej cesty si nemusel vybrať akýkoľvek Maďar žijúci na Slovensku. Že mohol teda žiť v nejakom zmysle taký istý život ako ty, ale nemusel byť nejako veľmi aktívny. To je aj o tom, je to možno aj o mne, aj keď už nie som nepovažujem sa za až tak spoločensky angažovaného, ale to má iné svoje dôvody. Tak čo ťa k tomu primelo? Bola to kombinácia okolia, alebo teda a z toho plynúce nejaké šťastie na ľudí, alebo si dokázal v sebe nejako zbudiť sám? Tak robil som už niekoľko vecí v Nových Zámkoch a niektoré veci boli strašne prirodzené, napríklad, že školské parlamenty
to som proste taký človek, že chcem a som strašne premotivovaný evidentne, že sa púšťam do takýchto vecí a projektov. Ale tá prvá väčšia vec, čo prišla na mňa, to bol asi ten mládežnícky parlament, ktorý ešte vtedy neexistoval, ale intenzívne sa pracovalo na tom, aby sa mohol u nás založiť nejaký mládežnícky parlament. To bolo v období, keď som bol ja pravdepodobne v 2. ročníku na strednej škole a vtedy už niekoľko rokov fungoval ten mládežnícky klub Teen Cafečko, kde mali nejakú už existujúcu komunitu, veľmi úzku a začali sa púšťať nejaké veľké hromadné stretnutia školských parlamentov so zámkov. Rok na nás zabudli, na maďarský Gimpel a potom nás pozvali a vtedy v takýchto momentoch presne padne panika v takýchto maďarských školách, že niečo sa ide robiť a že kto dokáže tam ísť, aby to nebolo trapné, aby sa vedel dohovoriť a išli sme tam dvaja a jeden z nich som bol ja. A dokonca tak dobre som sa chytil toho parlamentu, že ešte pred covidom som mal ísť reprezentovať Nové Zámky do Švajčiarska na veľkú konferenciu nových zámkov zo sveta. Existuje takéto združenie teraz. Potom kvôli covidu sme žiaľ nešli, ale aspoň sme vedeli založiť parlament. A tým pádom som sa stal podpredsedom parlamentu a Alenka Tamáškovičová z Gimpla slovenského sa stala predsedníčkou. A takto sme spolu dali ešte aj s pomocou z Mestského úradu s Lukášom Kocerom, s Jarkou Šimončičovou a s Deniskou Felixovou a ešte s mnohými ďalšími mladými ľuďmi, ktorí niektorí aj dodnes robia v tom parlamente dobré veci v meste, budovať niečo pomaličky. Mali sme nesmierne veľa školení, prípravu a potom akože celé sa to vyvrcholilo asi v tom Teamfeste, čo bol mládežnický festival. Toto je ináč moje ťažké obdobie, hlavne kvôli tomu, že ja som na tom jazykovo dosť dobre po slovensky. A teraz nechcem sa chváliť, lebo vnímam, že robím niekoľko chýb. Je leto, ja už niekoľko týždňov existujem v zámkoch, v mojej bubline, ktorá je maďarská a niekedy sa ťažko rozprávam do tej slovenčiny. Ale keď som v tomto existoval ešte kedysi, ja som bol pomerne nahnevaný na tú dvojazyčnosť v Nových Zámkoch. Ja som niekoľko rokov predtým už robil kultúrneho manažéra, pomáhal som pri akciách, čo robil Kultúrkorzo, niektoré veci aj v Čemadoku a mali sme aj vlastný mládežnícky klub Kašáka, takzvaný Klik, kedysi niečo obrovské, keď som sa tam dostal ja, tak niečo veľmi malé, ale príjemné a robil som strašne veľa plagátov a grafík. A toto musím povedať, že ako mladý Maďar som nesmierne vďačný za to, ako mesto Nové Zámky napríklad komunikuje, alebo aj organizácie v okolí, že tá dvojazyčnosť tam je, že sú veci aj po maďarsky, aj po slovensky a je to primerane, pekne, vedľa seba, nezmenšuje sa, nezväčšuje sa, ale ja keď som robil grafika, pre mňa to bolo nesmierne frustrujúce, že dvakrát toľko textu sa musí zmestiť na jeden plagát a najradšej by som to nerobil. Čiže v tomto som mal obrovský konflikt v sebe, že a tiež danú dobu som moderoval a tým pádom som musel moderovať aj po slovensky, aj po maďarsky, alebo sme to mali rozdelenie dvaja. A tiež ďalšia storka, opačná strana, ja sa pamätám, že daný rok, neviem, 2-3 roky dozadu som moderoval Veľký jarmok v zámkoch Porciunkulu. Dvojjazyčne, bol som na to iba sám. Začal som po slovensky, lebo to mi vtedy prišlo také, že však pravdepodobne tam bolo viac Slovákov, lebo maďarský program bol až neskoro večer. Začali húkať, že prečo hovorím po slovensky. Strašne divný pocit. Toto sa ešte mi dovtedy nestalo, že v takomto kontexte, že robím niečo pre väčšinu a toto bude zlé. Dovtedy bolo vždy problém, že nehovorím po slovensky. Aj toto sa mi stalo. Ja by som to považoval za ako veľmi ojedinelé, že možno, ja neviem, 9 z 10 krát by sa ti niečo podobné nestalo, že možno si natrafil naozaj len na výnimočnú skupinu ľudí, ktorá... Letný deň, studené pivo, veľa ľudí a studené pivo chutí dobre a už asi si dali niekoľko. Áno, ale divný pocit a ja tiež vnímam, že nestane sa to veľakrát, zrejme, ale bolo to strašne čudné. A potom už ešte niekoľko dní som sa nad tým rozmýšľal, že fíha, a teraz čo mám robiť? A čiže dvojazyčnosť, toto ma štvalo. A potom s parlamentom napríklad sme to ani moc neriešili okrem plagátov, lebo bol som tam žiaľ jeden jediný, čo vedel po maďarsky. A potom dnes viem, že už viacero ľudí tam je a nerokujú síce po maďarsky, ale aspoň sú ľudia, ktorí na akciách sa vedia dohovoriť mladým ľuďom po maďarsky, čo veľmi oceňujem. A teda angažovanie sa, áno, mládežnícky parlament
parlament v Nových Zámkoch, teraz už som v Bratislave, teda dostanem sa do toho maďarského kolegia, čo som už spomínal, čo je úplne super miesto, hlavne zamerané na také osobné rozvíjanie sa aj vedecky a tam sa stávam takým veľmi, veľmi akoby ambasádorom Maďarov na Slovensku, lebo práve v 2. ročníku v kolegiu som mal napríklad možnosť si vypočuť niekoľko lekcií o tom, že ako sme na tom Maďari na Slovensku a vypočul som si hlavného demografa, ako ho máme z neviem ktorej univerzity, potom niečo o politike, o histórii a je toho strašne veľa. Dokonca také veci, že týka sa to Maďarov a predsa som o nich nepočul napríklad na strednej škole. Tiež som mal dejiny napríklad na výške, kde som počul o takých veciach, ako napríklad tá maďarizácia, lebo o tom som ja vôbec nepočul. A to tiež môže byť kľudne ojedinelý prípad, že nechcem teraz generalizovať. Viem, že niektoré školy sú takéto, niektoré školy sú iné a viem, že to strašne na osobnej zodpovednosti dejepisárov. Áno, mne prichádza na presne ako si teraz spomenul, snažím sa to naformulovať nejak konfliktne, ale stalo sa tebe priamo, že by, teda keď sa môžeme baviť o tej strednej škole, že priestor, ktorý mohol využiť niektorý ten vyučujúci, teraz keď hovorím teda o histórii a dejepise, že by interpretoval dejiny v tomto období, hej, teda tej maďarizácie alebo slovakizácia a všetko to, čo aj tá väčšinová spoločnosť vníma a v čom sa teda akože zintenzívňujú, alebo teda Slováci to tak vnímajú a keď akože budem hovoriť za niektorých, ale samozrejme, že uvedomelých, tak viktimizujú. Možno, že 9 z 10 ľudí by sa ti spýtalo presne toto, že bol tam nejaký maďarský vyučujúci, ktorý mal potrebu viktimizovať znova teda tú maďarskú menšinu, alebo teda tých Maďarov žijúcich na Slovensku vplyvom tých udalostí. Ja nemám rád výraz viktimizovanie, lebo predsa to, že Maďari prehrali dané časti histórie, je pravda, s ktorou sa nedá nejak veľmi hádať. Že vnímam, že áno, že vznikne Československo, je pre Čechov a Slovákov veľmi dobré, ale treba si uvedomiť aj ako Čech, aj ako Slovák, že je to veľmi zlé pre Maďarov, lebo predsa niečo veľké stratí. A teraz ja fakt neviem naspamäť to percento, ale je to veľké percento toho územia, čo stratí. Teraz nechcem hovoriť o mojich skúsenostiach až tak veľmi. My máme jedného dejepisára, on je super a sa dovzdeláva a väčšinou veľmi dobre komentuje tie veci, ale počul som o príbehu z Komárna napríklad, kde bol vyslovene taký veľmi extrémistický dejepisár, ktorého sa potom aj zbavili v posledných rokoch, ale bol nesmierne problematický v tomto, že smerovalo to do aj konšpiračných teórií, ale je tam hlavne akože veľký rozdiel, že ako označujeme napríklad našu spoločnú históriu, že v slovenskom jazyku prirodzene príde na jazyk Uhorsko, čo maďarčina nepozná Uhorsko. Uhorsko je takisto Maďarské kráľovstvo ako Maďarsko, ako aj Maďarské kráľovstvo a všetko predtým Maďarsko. Žiadne Uhorsko. Nerobíme žiadnu hrubú čiaru v tej histórii. A vnímam to ako problematické nie kvôli tomu, že by sme si vyvlastňovali ten štát, lebo to sa napríklad v akademickej histórii fakt nedeje, ale trvalo mi to niekoľko rokov, kým som sa mohol porozprávať s nejakými vyššími odborníkmi na dejepis, aby som pochopil, že áno, ten štát bol nejaký spoločný. Ale nie sú tam nejaké desivé príbehy revizionizmu alebo niečoho. Neviem si predstaviť, že čo sa učí z dejepisu na slovenských gymnáziách, lebo napríklad taká Samová ríša, čo by mohla byť nejaká veľká genéza Slovákov, toho nie je až tak veľa potvrdených vecí a tým pádom to zvládneme za 1 hodinu. Ja tie rozdiely potom veľmi vidím napríklad, keď už sme pri tej škole v literatúre hlavne. Že my tiež máme predmet slovenská literatúra, kde berieme iba Slovákov, vy máte to spojené so svetovou a so všetkým. V tej literatúre máš presne odtlačky toho, že čo sa dialo, ako dobovo zmýšľali ľudia a viem, že kvôli tomuto napríklad podľa študijných plánov najdôležitejšie obdobie slovenskej literatúry Štúrovci sa číta povinne u nás a je to strašne ťažké čítanie, lebo tam sú tie odkazy presne takéto. A pritom, keď berieš tú literatúru, ktorú máme my, svetovú plus maďarskú spojenú, tam napríklad presne tie 1848 a tie roky revolučné, tam berie Slovákov ako partnerov a berie, že to je boj proti Rakúšanom a nie proti niečomu inému. A v slovenčine viem, že to je trošku inak. Nedávno som robil tiež kvôli výške, som skúmal pána Vladimíra Klementisa.
Nikdy som nečakal, že mi príde nejaká menšinová trauma, kvôli čomu nebudem vedieť niečo robiť, ale že Klementisa som čítal knižku Medzi nami a Maďarmi a bolo to strašne nepríjemné. Ináč tieto veci sa potom už neučia na strednej škole, že buď to žije v ľuďoch a s tou nenávisťou sa vieš stretnúť, alebo keď náhodou ideš aktívne pátrať v tých zlých veciach, vtedy ešte môžeš sa stretnúť s takýmito veciami, ktoré bolia. Ale väčšina ľudí nerieši napríklad ani tie reslovakizácie, ani vysťahovanie, že proste ja som o tom v rodine nikdy s nikým nerozprával. Viem, že raz som o tom dlhšie počul, keď sme mali nejaký spomienkový deň na Gimply, ale nikdy nie do podrobností a potom až na výške, keď som mal prednášku v kolegiu ohľadom tohto som počul reálne tie čísla, reálne, že ako to fungovalo, ako to prebiehalo a potom kvôli tomu sa ľudia aj spýtali v rodinách a potom som počul, že mám reálne kamarátov, ktorých rodiny išli do vagónov a ich museli preč. Áno, k tomu prispiem aj ja, alebo v rámci toho príbehu je to bizarné, ako som povedal, že tá maďarčina bola vždy prítomná v mojom živote, aktívne som sa tomu bránil, nikdy som sa o to nejako nezaujímal, len v nejakom čase mi otec povedal o tom teda, že časť teda jeho rodiny si prešla tou výmenou, dokonca mi ukázal asi len jednu publikáciu Matice slovenskej, ktorá teda, ale neviem, že či to dokonca bolo aj v jednej z knížiek pána Štrbu, zoznam rodín, alebo teda menoslov ľudí, ktorí si tým prešli. Ale tým, že my sme to nemali takto v rodine, moja mama sa vždy identifikovala ako Maďarka žijúca na Slovensku. Ona sa nikdy za Slovenku nepovažovala, ani nebude považovať. A ja som otca vždy vnímal ako Slováka. Keby mi o tom nepovedal, tak by som mu ani neveril. Takže, ale mňa sa to nejako netýkalo, alebo teda nedotklo. Aj keď mi ešte o tom naša jedna nebohá teta tiež hovorila, ako to teda nejako prebiehalo a ako tie majetky v Nových Zámkoch teda tí ľudia prišli. Ale ani to nechcem spomínať nejako intenzívne, lebo nechcem o tom vytvárať nejaké príbehy, ktoré by boli zaujímavé pre toto rozprávanie. Len je to možno tiež tak akože bizarná skúsenosť a pre viacerých ľudí, teraz nehovorím o mne, ale ktorí sú možno až trápne neznášanliví a pritom by si v histórii ich rodiny akože našiel niečo, čo absolútne v rozpore s tým. A to je práve o tom, nikto si nemôže povedať, že ja som výlučne, alebo teda moja identita a celej mojej generácie, alebo niekoľko generácií výlučne takáto, lebo potom sa naozaj môže objaviť v tvojom živote niečo, že to celé poprie. Relatívne v nedávnej minulosti ste viacerí teda z vašej komunity popísali pre jedno médium vaše, alebo teda rozprávali viac o nejakých ďalších negatívnych skúsenostiach. Skús mi povedať niečo o tom. Bol to chlapec a my sme toho chlapca osobne nepoznali. Je to vlastne útok s nožom na Šafárikovom námestí v Bratislave, niekedy vo večerných hodinách, pár mesiacov dozadu a vtedy sa riešila tá téma kvôli tomuto, že jeden maďarský portál dostal solo kapor, že informácie ako prvý o tomto písali a potom ďalšie médiá chceli, ale nedalo sa, lebo chlapík nechcel sa prihovoriť médiám. A my sme kvôli tomuto spravili ako premotivovaní mladí ľudia solidaritné zhromaždenie, aby sme si povedali pár vecí a aby sme si určovali, že áno, že my chceme tú Bratislavu tolerantnú, to sú také veľké slová. Prihovorila sa tam Lucia Molnár-Satinská, Laura Bárciová, ktorá je mimochodom tiež z Nových Zámkov, teraz už vo Viedni. Bude z nej veľmi talentovaná mladá politologička. A ešte Verony Denge z okolia Šaly, ktorá je slávna slamerka dokonca, že neviem, že či nebolo, ale bola niekoľkokrát na svetovom šampionáte zo slam poetry. Nevedeli sme, čo od toho máme čakať. Vedeli sme, že chceme niečo, aby sme videli, že existuje nejaká podpora. Chceli sme vidieť, že či tam prídu iba Maďari z Bratislavy, alebo či sa tam objavia nejakí Slováci. Objavili sa. Dokonca bolo nás okolo 200, 150, 200. Bolo to niečo veľmi veľké a chceli sme vziať ten aktualizačný moment a spraviť niečo veľmi symbolické. A hlavná myšlienka bola, že povieme si pár slov na Šafárikovom námestí, pripomenieme si, že to sa stalo. Nebol to smrteľný útok, ale stalo sa. Je to skutok, ktorý musíme vnímať. A v tom momente sme už chceli reagovať na všetok tej nenávisti, čo hoci kto z tej komunity zažil. A teraz nehovorím o všetkých tých traumách, ešte čo sú z histórie, ale hovorím reálne, že iba súčasné malinké veci. Čo najviac počuje Maďar na Slovensku? Základná vec, Maďari za Dunaj. Takže toto sme dali presne ako názov toho zhromaždenia. Tiež som bol veľmi zvedavý, že či to Facebook nejak zafleguje, že to je nenávistné. Nie, fungovalo to normálne, bez problémov.
bezproblémovo. A teda symbolicky, čo sa veľmi hovorí v takých marginalizovanejších skupinách, ako je naša, že berieme si nenávistný prejav späť, aby to bolo naše, že aby sme boli v tom my mocní a tým pádom išli sme za Dunaj. A symbolicky sme prešli Starým mostom a potom sme si vypočuli úplne super slam poetry prejav tam na Tyršovom nábreží a toto bolo naše zhromaždenie. Takže ja som to na Facebook napísal, takže už miliónkrát nám povedali, aby sme išli za Dunaj, teraz pôjdeme, ale nacionalisti sa nemôžu tešiť, lebo aj sa vrátime potom. Toto bol ten náš protest. Potom mali sme ten rozhovor ako organizátori, na tom veľkom portáli, kde sme hovorili pár vecí podobne ešte z detstva. Ja bol zase ten, ktorý nezažil nič, lebo som chlapec. A vtedy to bolo veľmi vidno napríklad, že áno, že ja som mladý muž a úplne inak funguje nenávisť na mladých mužov ako napríklad na mladé dámy, že tam je ešte táto pridaná dimenzia k tomu, že keď si žena, alebo keď si náhodou ešte aj napríklad Rómka z tej komunity, to musí byť asi, že najhoršie postavenie vo väčšinovej spoločnosti byť Rómkou, ktorá hovorí po maďarsky. Z tohto, čo sa udialo, máš aj ambíciu, ale máš pocit, že to môže viesť niečom pozitívnemu dlhodobo? Alebo tá spoločnosť je stále v nejakom takom váku, alebo aspoň ja to vnímam, že po veľa tých témach tak sa tu veľa vecí cyklí a veľa tých ľudí má pocit, že ten vzorec je rovnaký, má len iné odtiene. Len teraz špecificky vo vzťahu ku znášanlivosti Slovákov, a teraz nehovorím teda len o Bratislave, ale aj o zvyšku Slovenska, a o zvyšku Slovenska teda nie len tých okresoch, kde ten pomer tej maďarskej národnostnej menšiny je väčší. Či sa s tým dokážeme dlhodobo vysporiadať, ale svojsky. Ak by som si pomohol tým, že vplyvom teda vojny na Ukrajine, šťastie, nešťastie, ja to vnímam ako šťastie, že to prispieva k tej rôznorodosti, aj keď ako vplyvom veľmi negatívne udalosti, ale tiež je tu ďalšia menšina a veľmi početná. A tiež mám aj skúsenosti nielen z Bratislavy, alebo teraz sprostredkovane z iných častí Slovenska, že to znova trocha eskaluje tú neznášanlivosť. A čo nie je ako otázka smerujúca k tomu, že znova hlúpo, ale že by pozornosť tých neznášanlivých skupín akože bola odvádzaná od tej maďarskej smerom k ďalšej, ale môže napríklad aj táto skúsenosť s ďalšou početnou menšinou prispieť k tomu, že tí Slováci aj vplyvom tej akože generačnej obmeny a vplyvom tých desiatok rokov po tom, ako máme už teda vlastný štát a už si tu akože demokraticky budujeme tento štát už vyše 30 rokov, tak vieme sa s tým vysporiadať podľa teba? Nenávisť nie je ako baterka alebo laserové ukazovátko, že smeruje iba v danom momente na konkrétny bod. Že nenávisť v mojom ponímaní funguje ako rádiovysielač a všetkým smerom dookola ide. Takže to určite, že nezachráni Maďarov na Slovensku, že teraz budú ľudia nenávidieť Ukrajincov a nech to nerobia. Nech prestanú s tou nenávisťou. Vyžaduje si to nejakú dlhodobú systematickú prácu. A je to ťažké, lebo je to trauma. Je to trauma pre Slovákov, keď zažili maďarizáciu, i keď to bolo strašne dávno. Je to trauma pre Maďarov, keď zažili výmenu obyvateľstva, Trianon, reslovakizáciu, všetko dokopy a potom ešte niekedy ľudia začínajú spomínať nejakú černovskú tragédiu a podobné veci, že proste dialóg. Na toto sme prišli my. A teda čarovné slovo my. Totiž máme teda tento projekt, ktorý sa volá, že my. Je to MI, teda mäkkej lomeno tvrdej. Naznačujeme s tým presne tie jazyky a začali sme pred rokom sériu diskusí s odborníkmi plus potom debatu s účastníkmi o takýchto témach, že si ideme, vyberáme si malé aspekty tohto spolužitia a ideme sa o tom rozprávať. Po slovensky aj Maďari, aj Slováci, aby sme sa dorozumeli, aby sme my začali pracovať s tou našou jazykovou traumou, aby ste vy začali pracovať s tým, že nechcete s nami rozprávať a pomaličky to ide, že my sme reálne dostali sme sa k tomu, že ľudia sa vedeli veľmi dobre rozprávať, napríklad presne o tej reslovakizácii, že niekto rozprával o tej traume, že áno, že ich rodina bola vysťahovaná. Druhý človek, že moja rodina práve žila v takom dome, čo sme dostali. A funguje to, ale veľmi ťažko na to totiž. A toto by mohlo byť také moje posolstvo, alebo toto je veľmi, veľmi aktuálne, že Maďari na Slovensku. Jedna vec, čo musím povedať, a začali sme veľmi konkrétne, takže nestihol som, alebo vtedy mi to ešte nenapadlo, ale že reálne nie sme rovnakí všetci. Že ja som napríklad taký veľmi umiernený, čechoslovakizovaný. Možno, že keby si tu mal iného hostia, by ti rozprával viac o tom, že ako funguje Felvidek a že prečo je Felvidek, prečo nie je Felvidek. To má tiež niekoľko interpretácií. Sme rôzni.
rôznych veľkostí, rôznych rodov, sme z rôznych miest dokonca, že tá maďarská komunita na Slovensku, i to je debatibilná, že či o tom môžeme vôbec rozprávať, lebo jedna vec je, že sme tu na juhozápade, čo je, že od Bratislavy až po trebárs Nové Zámky a ešte kúsok ďalej, čo sme Žitný ostrov a okolie, ale potom danú dobu nič a potom príde Gemer a potom danú dobu zase nič a potom Veľké Kapušany a to okolie. Kráľovský Chlumec. Že proste ešte takéto tri bubliny Maďarov sú na Slovensku, ktoré majú veľmi, veľmi, veľmi iné problémy, ale politicky napríklad hlasy sú vždy zo západu. Že strašne málo hlasov vyjde reálne z tých najvýchodnejších oblastí, lebo iné problémy riešime. A tiež my sme v tomto radi hovoríme o tom, že zle nám je a že nemáme rovnaké práva, ale čo sa týka tých základných vecí, máme všetko garantované a stávame sa veľmi ľahostajným. Takže ani sa nedajú tí mladí Maďari a Maďarky aktivizovať. A druhá vec, že neviem, že kedy by bol dobrý moment na toto. Ale my si vlastné veci nevieme vyriešiť v tomto momente, že nevieme mať vôbec ani ľudí v parlamente. To je tiež veľký problém. Zatvárajú sa nám niektoré školy, lebo majú málo detí a nie sú rentabilné. Že toľko veľa problémov a že my medzi sebou nevieme viesť nejaký dobrý transregionálny a transgeneračný dialog a to ešte nie je s väčšinou. Takže malé kroky, napríklad takéto rozhovory sú super a snažiť sa, akože lepšie k tomuto neviem povedať. A tiež ťažké je fungovať v tom systéme, keď Maďari na Slovensku, teda vieme, že sme rôzni aj politicky, niektorý je, že Orbán, niektorý je, že nie Orbán, niektorý je, že pravicový, niektorý je, že ľavicový, že je tam strašne veľa typov ľudí reálne. Akože Gaussa pokrývame dobre, ale keď sa o nás hovorí, my vieme byť tak ľahko generalizovaní, lebo presne vie, že čo si myslí napríklad človek z Čadce o Maďaroch, alebo čo si myslí volič Slovenskej národnej strany. A väčšinou sa sústredujeme na toto, že konzervatívna národná strana a ešte na severe. Ale potom aj z iných strán, že napríklad veľmi ťažko vstupujeme do diskusie práve s tými liberálnymi stranami alebo ľuďmi. Lebo vieš, že na severe alebo pre národniarov nie som dobrý, lebo som prišiel na poníkoch a pre liberálov nie som dobrý, lebo som Maďar, tak iste som Orbán Viktor samotný. A z tejto pasce sa nevieme dostať zatiaľ von. Snažíme sa. Predstav si teda mladého dospievajúceho chalana babu z Nových Zámkov alebo aj z mesta alebo obce za nejakých teda rovnakých podmienok, čo mu bude smerovať možno tvoja odpoveď, tak čo by si poradil takým ľuďom v tom dospievaní na základe tvojich skúseností, aby možno nečelili tomu, čomu si čelil ty, ak sa to dá, alebo keď to považuješ za niečo také, že každý si v nejakom zmysle niečo musí prejsť sám a je v podstate ťažko radiť niekomu, kto dospieva, pretože veľa vecí si uvedomí až neskôr. Ale ak by ti dal niekto otázku, čo je ako veľmi obľúbená otázka pre niekoho, kto si už niečím prešiel, má nejaké skúsenosti, tak čo by si poradil dospievajúcemu človeku, ktorý bojuje vnútorne s tou svojou identitou alebo rozmýšľa o podobných veciach, nad ktorými si rozmýšľajú ty? Takže ak by som mal radiť napríklad mladým Maďarom z Nových Zámkov, to je úplne super, ale ja som presne taký, aký som, lebo som bol vystavený nielen našim ľuďom, ale aj tej slovenskej občianskej spoločnosti. Takže nechcem ich nejak slovakizovať, ale určite by som ich v tom podporoval, že keď budú hľadať dostatočne dlho, nájdu sa také komunity, kde môžu sa rozprávať a môžu spolupracovať na niečom s rôznymi ľuďmi. A teraz nemyslím vyslovene, že napríklad iba na Slovákov, ale aj na iné národnosti, na iných ľudí, že proste nájsť si toto a tým pádom byť pod vplyvom nejakej dobrej spolupráce. A to podľa mňa dá úplne super nejaké možnosti na to, aby si prehodnotil niektoré problémy, ktoré sa dovtedy zdali obrovské a zrazu sú menšie. Ale je to také klišéovité. Ja vnímam, že svet sa nesmierne mení, čo každý rok som členom prijímacej komisie do toho kolegia maďarského a vždy prídu nové ročníky. Úplne sú iní. A teraz prichádza už tá veľmi tiktoková generácia, napríklad, že úplne iný typ človeka, ako som bol ja. A toto isté existuje na stredných školách a viem, že aj tie problémy sú iné. Viem, že jazykové bariéry sú kvôli umelej inteligencii a mobilom úplne iné. Niekedy neviem pochopiť fakt, že čo sú teraz problémy mladých ľudí. A oni si medzi sebou veľmi dobre rozumejú, podľa mňa. Ja som teraz, že veľmi obrovskú dôveru mám v tom našom parlamente mládežníckom, čo teraz pred pár dňami spravili prekrásne video, kde dvojjazyčne hovoria o tom, že majme sa radi, majme kľud, spolu tu žijeme, je to dobré.
A to je také posolstvo, že to som nečakal od väčšinovo slovenského mládežníckeho parlamentu, takže milé prekvapenie pre mňa a chcem ich aj týmto strašne povzbudiť tom, že to je dobré posolstvo, ktoré by sa malo šíriť. A možno, že toto je ešte také, že hľadať si reálne aktívne spoločnosť z tej druhej komunity. To je veľmi dobré. Dobre, tak týmto by som to teda rád ukončil. Ďakujem ti veľmi pekne za to, že si prišiel, že si našiel čas a dúfam, že nie niektoré, ale všetky myšlienky, ktoré si s nami zdieľal, tak nájdú